Viete, koľko rokov trvalo 20. storočie? Mladá pani, myslíte, že som hlupák? Nepodobám na to, myslíte vy? Takže koľko trvalo? Ja vám hovorím, že 5000 rokov trvalo 20. storočie. Koľko rokov trvalo 20. storočie? Koľko rokov trvalo 20. storočie? Myslím, že rok. Ako ste na to prišli? Lebo každý rok má to svoje storočie. Jeden rok má jedno storočie. A teraz sme v ktorom storočí? V 22. storočí. Koľko má rokov? 2. Viete, koľko rokov trvalo 20. storočie? Koľko rokov trvalo 20. storočie? Keď je to storočie, pokiaľ je to storočie, tak len 100 rokov. Horšie, keby ste sa ma opýtali, koľko tisícročie trvalo. Koľko rokov trvalo 20. storočie? Tak jedno storočie má 10 rokov, teda 20 rokov a 20. storočie, tak sme rok 2000, no. Tak má koľko rokov? 400 rokov. Viete, koľko rokov trvalo 20. storočie? Ja už neviem, nemám kedy, ja už musím utekať preč, lebo No skúste povedať, no však, myšľam nad tým, čo ešte mi treba kade pobehať, takže nemám čas nad tým rozmýšľať. aby ste to v tom 20. storočí stihli. No však áno, aby som to stihala ešte. A kedy, skúste mi povedať, že kedy začalo? No po vojne, nie? Skončilo? Ešte nemohlo skončiť. Lebo skončí? Keď bude koniec sveta asi. Potom. To znamená, bude trvať koľko to storočie? No, kto vie, koľko ešte bude toho, kedy bude ten koniec toho sveta. Viete, koľko rokov trvalo 20. storočie? Pane Bože. Poďme počítať spolu. Ešte 20. storočie, 100 rokov. Viete, koľko rokov trvalo 20. storočie? Tak samozrejme, že 20 rokov. Teraz máme ktoré storočie? No však teraz máme 21. storočie máme, áno. A to bude trvať koľko rokov? No tak to bude trvať do konca 21. storočie. Teraz máme, no do roku 2020. Koľko rokov trvalo 20. storočie? No to storočie sa ráta, že keď je 21. storočie, tak sa to ráta od roku 2005. To sa zaokrúhuje na hortá peťka. Až do... Nie, to je už 21. Takže od roku 1905 do roku 2000. Prečo to nie je od roku 1900, prečo to je od roku 1905? No, lebo to nás učili na dejepise, že číslo, ktoré ide nahor, ako je to matematiky, tie predmety sú navzájom prepojené. To znamená, že 20. storočie trvalo koľko rokov? No teraz som si není istý, či buď 100, alebo 104, alebo 105. Nie, z matematiky som mal 3, nie jednotku. Viete, koľko rokov trvalo 20. storočie? 100 rokov? Ako ste na to prišli? Nie, ako zóne, mi to došlo z pusy. Vieš, koľko rokov trvalo 20. storočie? 20. storočie? Koľko trvalo? Myslíte až do dneska? Tak do dneska asi trvá. Ešte stále bude. Ešte 50 rokov bude trvať. 20. storočie? Áno. Teraz máme ktoré storočie? 28. Prečo to je storočie? Storočie. Storočie? Však to vtedy žili oni, tí kanibali, nie? Storočie. Tí kanibali. Kanibali, čo žrali ľudí. To jedli ľudí a oni. To by som nechcela žiť vtedy. Možno, že aj volá, kto žil a už ich aj zedli.